v môj rodný deň. Povedal doktor o mne len, nežartujem. V hlave 2 mozgy nosí, viem, je obrovská. S ňou množstvo vecí vymyslí a z obyčajných inteligentné urobí. A pravdu mal. Viete, aká som bola bystrá? Ten doktor nebol muž, bola to žena. A tá doktorka som ja. Áno, sama som sa odrodila. Presmerujeme tú miniraketu späť na asteroid. Na budúcnosť dbám. Decká ku mne vzhliadali opatrná. A víziu mi nevzali. No prišiel deň s pocitom, že všetko mám. No kvôli nej som sa cítila veľmi malinká. Bola mojou učiteľkou v škôlke. Raz som nakreslila obrázok, vidinu budúcnosti, v ktorej raz budem pestovať vesmírne plodiny. A čo na to ona? Vysmiala ma a povedala: aká roztomilá predstava. Bola môj tieň, Kejová ničila mi sny každočký deň. Zdolávala som extrémy, tú ťarchu si nesiem. Jesť len kapustu, kel, no inak to nešlo, viem. Aby som dosiahla svoj cieľ. A tak viem, že pomstu sľúbenú dosiahne. Počkať, toto je tá učiteľka z pesničky?